Hej, prestaň! Prepáč! Potím sa z teba. Čo, prosím? Nie, myslel som, že si rozpálená. Nie, teda, chcel som povedať... Už si skončil? Áno, prosím. Čakám tu na tvoju šéfku. Takže nespúšťaj kotvu a plávaj si ďalej. Lenže búrka tu dnes nebude. Je veľká fanúšička vzduchobalu a keďže sa vetri dostali do finále, tak... Dobre, ja som si len prišiel po lístky na zápas, ktoré som tu včera nechal. Lístky? A máš ich viac?